večer, dobrý podvečer, bratislavský letní horucí. Jsme vás na druhej diskusí v poradí evropského, alebo teda celoevropského festivalu Trans-Európa, ktorý sa uskutočňuje v myslím 12 evropských mestách zároveň. Prvýkrát sa uskutočňuje na Slovensku a dnes sa budeme rozprávať s našimi hostiami pani Olgou Pietruchovou a pánom Danielom Šmihlom o sekularizácii. Dobrý deň. Dobrý večer. Na Slovensku. Čiže ja by som sa ťa, Olga, hneď na úvod opýtal, či si myslíš, že Slovensko je dostatočne politicky sekularizovaná krajina na to, aby vôbec malo zmysel o tejto téme ešte diskutovať. Myslím, že práve preto má zmysel o tejto téme diskutovať, lebo Slovensko určite politicky sekularizovaná krajina nie je. Sice máme v ústave peknú formuláciu o tom, že Slovensko nie je závislé od žiadnej ideológie ani náboženstva, ale jednak zmluvy s Vatikánom a jednak vlastne každodenná politická prax, hlavne v niektorých oblastiach ukazujú, že tá odluka cirkvi od štátu, a pod odlukou nemyslím samozrejme len finančnú, ale vôbec ako vplyv, nadmerný vplyv cirkvi možno na politické rozhodovanie, je tu stále zjavný a viditeľný. Ja mám pocit, že sa ešte posilňuje. Dano, ty si právnik. Opýtam sa ťa, myslíš si, že právne je Slovenská republika stále závislá od nejakej ideológie, náboženskej alebo politickej? No, to je asi otázku položil totiž trošička inak, ako bolo položené pred chvíľkou. Každé kolektívne spoločenstvo ľudí má väčšinou nejakú zjednocujúcu ideológiu, symboly, podobne. V Spojených štátoch je to napríklad kult ústavy, v Úrsku je to, to bol kult napríklad svetoštefanskej koruny. Častokrát je tá štátna moc spojená s náboženstvom, o to náboženstvo tú štátnu moc niekedy legitimizuje, aj císar v starej Číne musíme mandát neviesť. Osobitne vypukalé spojenie náboženstva a politické moci vo väčšine krajín s islamskou kultúrnou a náboženskou tradíciou. Z tohto pohľadu sa domnívam, že Slovensko je pomerne sekularizovaná krajina, aj možno vzhľadom na pomernú náboženskú vlaženosť slovenských obyvateľov. Asi 80% sa oficiálne hlási k cirkvi, ale cirkevná, napríklad kresťanská ideológia, nezohráva až tak jednoznačnú úlohu v živote týchto ľudí a dokonca ani v ich politickom uvažovaní. Kresťanov je na Slovensku okolo 70-80%. Preferencie politickej strany, ktorá sa výraznejšie hlási k tej náboženskej tradícii, napríklad KDH, kresťansko-demokratického hnutia, ani zďaleka nedosahujú. Úroveň, ktorú by mali mať. U úplného prieniku náboženského a politického života nemožno zabrániť minimálne z dvoch príčin. Jedna je tá hodnotová, druhá nutnosť štátu nejako predsa len upraviť existenciu cirkvi v tom štáte. Olga, čo skoro bude spočítanie, alebo teda sčítavanie obyvateľstva na Slovensku, a sme svedkami dosť výraznej, až by som povedal agresívnej kampane, predovšetkým cirkevných spoločenských obcí a kultov a náboženstiev. Čiže o čo teraz ide? Dano hovorí, že spoločnosť v porovnaní s islamskými alebo moslimskými spoločnosťami je pomerne sekularizovaná. Stačí nám to, alebo táto kampaň cirkevná dnes nasvedčuje, že predsa sa tu stále zohráva boj o nejakú kvázi štátnu ideológiu? Ja by som najprv reagovala možno na tých pár poznámok. V podstate hovoríme o asi dvoch rozličných veciach. Ja keď som hovorila o vplyve cirkvi, nehovorila som o vplyve cirkvi na každodenný život ľudí, lebo ako Slovensko je, podľa môjho názoru, minimálne tie veľké mesta modernou krajinou, kde naozaj samotná cirkev, katolická cirkev priznáva, že asi iba 15 až 20% tak je skutočne praktizujúcich veriacich. Z tých, ktorí sa hlásia, dokonca viem, že boli nejaké prieskumy, čo robil Týžik, že myslím, že 40% verí v existenciu Boha, tak potom
od nejakej nadprirodzenej bytosti, tak potom nechápem, ako sa 80% môže hlásiť, keď myslím, že viera v Boha je úplne tým základným postulátom na to, aby niekto mohol povedať, že je nábožensky založený. O čom ja hovorím, a to súvisí aj s tou otázkou, čo vykladieš, je vlastne ten vplyv na politické elity. Pretože, ako ja mám ten pocit za tých posledných 20 rokov na Slovensku, že neexistovala vláda, myslím, že ani tak skoro nebude, dokonca ani len politická strana, ktorá by si to naozaj v úvodzovkách rozdala z cirkvou. Pretože aj napríklad bývalý premiér Fico, ktorý ako pomerne ostro a jasno vystupoval, keď sa hovorilo o zákaze predaja v nedeľu, tak hovoril, že nech slúžia vo všech supermarketoch a tak ďalej. Ako náhle sa aj takto jasne artikulovaný politik dostane k moci, zrazu sa stáva spriaznený s cirkvou a sociálna demokracia, ktorá v iných krajinách vlastne tlačí takú tú agendu, ktorá nie je práve v súhľade s konzervatívnym názorom cirkvi dopredu, tak na Slovensku vlastne uzavrela nejakú zmluvu o neútočení, dá sa povedať. Čiže ak ja hovorím o zvyšujúcom sa vplyve, a to súvisia aj s tou otázkou sčítania, tak je to ten vplyv vlastne na tie politické elity, kde si myslím, že je to aj kvôli tomu, že mnoho z nich má nejaké pozadie ešte v komunizme a že sa obávajú, že sa im to proste vyhodí na oči, takže ak predtým bola štátna možno ideológia ateizmus, tak dnes ako by sa ľudia preklopili a opäť dávajú háčiky alebo krížiky pri tom sčítaní tam, kde sa to akoby očakáva, kde je to akože kultúrne únosnejšie. A preto si myslím, že s tým súvisí aj tie kampane, pretože už priamo to financovanie cirkvi nezávisí od počtu veriacich, ale od počtu duchovných. Aj keď stále si myslím, že by tam mal byť určitý súvis, pretože počet duchovných by snáď mal byť adekvátny počtu veriacich. Ale určite čím vyššie percento, tým vyššia je akoby legitimita hierarchie, napríklad hlavne teda katolíckej cirkvi, ovplyvňovať politické rozhodovanie, zasahovať do politického rozhodovania, pretože veľmi často sa stáva, že pri tých rokovaniach oni hovoria, že zastupuje 80% alebo 70%, čo je ale blbosť. Pretože... Ty si to zažila, že asi ja nedávam. Áno, zažila som to nie raz. Dano, ty to vnímaš takisto, že ten vplyv na elity je vlastne výraznejší ako skutočne na tú populáciu, ktorá predsa asi tú ideológiu, alebo si z nej berie vlastne už iba ten kultúrny kontext do veľkej miery. No, ja si dovolím reagovať trocha širšie. Keď sa hovorí, že kto koho zastupuje, bohužiaľ práve situácia je taká, že niektoré cirkevné organizácie, konkrétne katolícka cirkev, nemajú vnútorné demokratické usporiadanie. To vlastne nevieme presne, ako koho ona, aké počty ľudí vlastne naozaj zastupuje. Tak sú zápisy v registroch vo farnostiach, čiže zase nejaké číslo sa dá, myslím, že by... Áno, a napríklad pokiaľ politici na Slovensku, predstavenstvo akciovej spoločnosti má takéto inštitúty organizácie, vieme, že tam aspoň dochádza nejakej formálnej volebnej procedúre. V katolíckej cirkvi a v podobných niektorých iných cirkvách panuje skôr ten hierarchický princíp, zdedený v podstate z neskôr rímskej ríše, ale ktorý je výsledok dlhodobej tradície. Padá tu ako problém otázky vplyvu na elity. Áno, je tam istý vplyv tých cirkevných kruhov na politické elity na Slovensku, čo vyplýva úplne buď aj z ideového, akéhosi zázemia. Potom aj z prirodzenej snahy politikov sa vyhnúť kultúrnemu boju nejakému. Spomínam si ten Bismarckov kultúrny boj proti katolíckej cirkvi koncom 19. storočia, ktorý nijako neprispel nemeckej jednote a možno ani k nemeckej demokracii nakoniec. A samozrejme je tam aj to, že začať kultúrny boj s náboženstvom, s cirkvou, pre politika alebo pre nejakú politickú stranu môže byť ošemetná, nebezpečná záležitosť. O tom, či niekto vládne alebo nevládne, v našich pomeroch rozhoduje pár percent hore-dole, ten posun tých niekoľko percent v volebnom výsledku, tak politici sú samozrejme veľmi, veľmi opatrení. Keď hovoríme napríklad o sekularizme a prepojení štátu a náboženstva, pokiaľ ma pamäť neklame, tak napríklad v Anglicku a vo väčšine škandinávských krajín, alebo aspoň donedávna bolo priame prepojenie štátu a cirkvi, ako
buď tam bude vystavovaná štátna církev, alebo to teraz existuje, alebo vlastne miestny monarcha je hlavou miestnej evangelickej protestantskej církvy minimálne formálne. Čo sa týka kampane pred ščítaním, áno, ten fenomén existuje, ale viete, sme v demokracii. Každé zoskupenie môže propagovať to svoje a vyzývať ľudí, nech podporia, prihlásia sa. V skutočnosti, paradoxne, keď som si pozeral tie možnosti, ktoré sú, zistil som zaujímavý paradox, že vlastne možno najväčší problém nemajú neveriaci alebo jasne definovaní ateisti, ale možno časť ľudí, ktorá predsa len verí nejaké to nadprirodzeno, možno dokonca aj toho kresťanského zafarbenia, ale nevie sa zotožniť do žiadnou reálne pôsobiacou konkrétnou cirkvou. Táto kategória tých ľudí vlastne vypadáva stade. Nevraviac rôznych iných kultov, napríklad nejakého východného pôvodu. Olga, nie je to tak dávno, čo vlastne boli predčasné voľby na Slovensku. Práve boli otázky vatikánskych zmluv, teda oficiálne, aj keď samozrejme môžeme interpretovať zákulisné operácie SDKU proti KDH a rôzne instrumentalizovanie liberálnej agendy v tom čase. Dá sa teda povedať, že v pozadí dnes máme stále prebiehajúci boj o istý legislatívny rámec vzťahov s rímskou kúriou? Opýtam sa to aj teba, lebo si právnik. Môžem použiť pojem Svätá Stolica napríklad. Alebo rímsko-katolícka cirkev, katolícka cirkev presnejšie, veľkýka. Alebo rímska kúria. Rímska kúria už je skôr ten administratívny aparát okolo toho. Áno, ale ako... Teraz... Ako? Myslím, že... Je to troška zložitejšie. Tam je jednak tá Svätá Stolica ako subjekt medzinárodného práva, je ten vatikánsky štát. Dobre. Katolícka cirkev univerzálna, ktorá je riadená touto Svätou Stolicou a nakoniec máme, že máme tretí subjekt, katolícka, potom obsahuje aj grekokatolícku cirkev, aj tak tzv. Asi už 25 východných cirkví, ktoré sú v Únii s Rímom. A je tu napríklad aj subjekt Zvrchovaný rád maltézskych rytierov, ktorý je tiež špecifickým subjektom medzinárodného práva. Dobre, ale vrátime sa k tejto otázke, tak myslíš si, že tento konflikt vlastne v pozadí niekde stále pokračuje, alebo je už definitívne utlmený? Nemyslím si, že je utlmený, ako ten konflikt pokračuje a hlavne sa, myslím, vyostruje aj vstupom akých komunitér do Európskej únie a tak ďalej, kde tie vlastne legislatívne princípy antidiskriminácie a tak ďalej sú postavené úplne inak, sú postavené na ľudskoprávnych základoch a tam dochádza vlastne k tomu najväčšiemu konfliktu. Na jednej strane máme uzavretú vlastne základnú zmluvu s Vatikánom, pre čiastkové zmluvy a tá dve ďalšie zmluvy sú ešte stále na stole, ktoré sú vlastne najkontroverznejšie. Takže ja si myslím, že je to také ticho pred búrkou, lebo aj tá avizovaná návšteva pápeža určite bude príležitosť na to otvárať tieto otázky a vrátiť sa k tomu. Lebo ako treba povedať, že ten medzinárodný záväzok je tu, aj keď ten záväzok nehovorí o tom, aká tá zmluva má byť uzavretá. A kresťansko-demokratické hnutie nemá inú možnosť, ako vlastne tlačiť túto agendu, pretože nemá inú agendu, ktorá by ich odlíšila od zvyšku koalícií. Čiže ten konflikt, zrejme to bude konflikt medzi kresťansko-demokratickým hnutím a Slobodou a solidaritou, v tejto otázke ten je vlastne, stojí pred dvermi, keď nebudú iné. Dobre, čiže myslím si, že dá sa povedať, že na tejto otázke stále sa kryštalizuje akoby tá diskusia o charakter slovenskej spoločnosti? A keď sa pozrieme napríklad na to, máme jasné rozhodnutie Ústavného súdu v otázke interrupčného zákona, ktorý hovorí o tom, že zákon je v súlade s ústavou. Napriek tomu neustále sú tu nejaké tlaky, napriek tomu verejnoprávna televízia vysiela spoty, ktoré sú síce milúčké so zvončekami a ružovúčké, ale v podstate ide o spoty, cielené na zákaz interrupcií. Čiže tá kultúrna vojna, keď sa pozrieš na niektoré, tebe to nemusím hovoriť, na niektoré tie portály, tu ako veľmi jasne prebieha, alebo niektoré týždenníky, ktoré ju jasne artikulujú. A myslím si, že to je ako taký
u nás ten konflikt ani nevidí medzi pravicou a ľavicou, ale hoci sa takto veľmi radi definujú a takto uzatvárajú koalície, ale keď na to príde, tak najväčší konflikt je vlastne medzi tým liberalizmom a konzervativizmom. Tam ty to ako vidíš? Ten problém sa kryštalizuje hlavne na otázke konkordačnej, alebo to má viac podobák, áno, tak aké? Tak povediac, netrúfam si povedať, ako to vyzerá v tej vnútropolitickej kuchyni. Je pravda, že častokrát aj ten minoritný smer v slovenskej politike dokázal presadiť svoju agendu, pokiaľ bol tým jazyčkom na váhach a má rozhodnúť, či sa bude vládnuť, alebo sa nebude. Typický výkladom sú napríklad aj národnostné strany, ako napríklad SNS alebo strana maďarskej koalície. To je bohužiaľ niekedy tá daň za tú koaličnú vládu. Neviem odhadnúť budúci vývoj. Nie som úplnosti presvedčený, že ani katolícka cirkev má veľkú snahu príliš napínať, tak povediac, tú strunu. Sú to väčšinou ľudia, ktorí sú jednak naučení čakať, po druhé, naučení aj takým istým politickým kompromisom, ktoré vedia, čo tak môžu dosiahnuť, lebo nie je zaujímavé cirkevné hierarchie na Slovensku, dá sa príliš upozorniť. Dobre, čiže napríklad sa dá povedať, že za to, že tu budeme mať jeden megalomanský film o príchode Cyrila a Metoda, tak možno, že za to sa nebude otvárať otázka vatikánskych zmluv, hej? Ja tomu neverím, ja som presvedčená o tom, že to v tomto volebnom období príde, že KDH to jednoducho nepustí a ani Vatikán samotný to zrejme nepustí, pretože tie záväzky tam sú, aj keď si myslím, že sa dajú riešiť tak, aby bola spokojnosť vlastne na obidvoch stranách, aby nedošlo k nejakému porušovaniu slovenskej ústavy alebo iných medzinárodných záväzkov, aj čo sa týka Európskej únie. Ale ja si myslím, že to, že to sa neartikuluje na verejnosti momentálne, to neznamená, že tá agenda neberie pod pokrývkou nejako. A vždy na začiatku volebného obdobia akákoľvek koalícia sa snaží nejako jednotne vystupovať, ale ten posledný rok pred voľbami to už bude vlastne o politické agendy jednotlivých strán a ja si myslím, že ten konflikt tam je jasný. Skúsme sa vrátiť trošku do minulosti, aj toho, čo môžeme nazvať pôvod slovenského politického myslenia, pretože dnes, keď si pozrieme politickú scénu, tak viac menej všetky strany buď sa ku kresťanským hodnotám hlásia a keď sa k ním otvorene nehlásia, ako tie, ktoré sú liberálnejšie, tak minimálne ich rešpektujú a hovoria, že áno, treba s tým počítať. Ako si vysvetľujete, že z toho uhorského dedičstva, napríklad politického, z ktorého priamo slovenský politický život pochádzal, alebo z Československej prvej republiky, sa nezachovali výraznejšie inšpirácie liberálneho charakteru politických strán, ktoré by sa dokázali celkom jasne vyhraniť voči vplyvu cirkvi, teraz akýchkoľvek na Slovensku? Liberálne politické myslenie, liberálna politika na Slovensku má veľmi malú tradíciu. By to vyšlo o vyslovenie minoritný smer politického myslenia. A my to niekedy porovnávame s tým Českom, ale práve tou svetovou výnimkou je Česko. Spomeňme si na to, aký veľký význam náboženstvo v politickom živote Spojených štátov. A je to vlastne najstaršia moderná demokracia. Národ jednoducho nevymení, že zrejme tu na tá kresťanská tradícia je, minimálne v tej deklaratívnej rovine, alebo v rovine niektorých základných zásad. Keď sa pozrieme na mapu sveta, tak zistíme, že tie tri abrahamické náboženstva, islám, judaizmus, kresťanstvo, ktoré vychádzajú z náboženstva toho pôvodne malého kmeňa kočujúceho v oblasti dnešnej Palestíny, ktorý však zrejme priniesol nejaký morálny imperatív, ktorý bol veľmi atraktívny a veľmi evolučne výhodný, tak tieto národy, ktoré vyznávajú tieto tri náboženstva, pokrývajú asi 80% planéty. Takže zrejme
toto náboženstvo do svojich hodnotovým rámcom pre tú spoločnosť nejaký význam má. Možno ako zdroja istých základných spoločenských hodnot a možno aj ako istý faktor stability. Nemožno to napriek tomu, že som zastancom sekulárneho štátu a oddelenia náboženstva a politiky, nemožno tento fenomén proste popriť, on tu je. Dobre, necháme odpovedať, Olku, ja mám takú doplňujúcu otázku potom k tomu. Ja chcem aj odpovedať, chcem aj na to reagovať, pretože ja si stále myslím, že toto je postavené na hlavu, pretože tie veľké náboženstva jednoducho iba pretaviť do svojho učenia hodnoty, ktoré sa automaticky vyvinuli v nejakom procese socializácie, ktoré sa ten altruizmus, humanizmus ukázali pre prežitie spoločnosti nevyhnutné. A to, že to potom niekto vyhlásil akože formou na hlinených tabuľkách, neznamená, že predtým sa ľudia navzájom zabíjali alebo kradli, alebo ako mne to proste, aj keď sa pozrieme na to, napríklad tie kresťanské sviatky sú našité vlastne na termíny, ktoré už boli, ja neviem, pohanskými sviatkami. Čiže to náboženstvo neprinieslo, tie náboženstva, alebo keď hovoríme o kresťanstve, neprinieslo a priori všetky nové hodnoty, ale vlastne sú v ňom zovšeobecnené mnohé hodnoty, ktoré sa uctievali aj predtým. Samozrejme, ale keď sa na to pozrieme, zistíme, že napríklad etický kódex judaizmu staroveku a na ňu nadväzujúceho kresťanstva bol mnoho viac humanistickejší ako napríklad v antickom Ríme. V antickom Ríme existovala, by som to nazvala, takzvaná tá popôrodná interrupcia. To znamená, že otec mohol to dieťa odvrhnúť, mohol ho vlastne zabiť. V antickom Grécku v podstate, dokiaľ dieťa začalo rozprávať, nebolo vnímané ako človek. A to sa rozpráva nie o trokoch, ale vlastne o prihľadovaných občanov. Takže od 20 dní pádom odvrhnutí otec mohol odvrhnúť, zabiť. Zachádzame ďaleko, ale napríklad v Aténách to bolo, ja viem, že v Platón, Sokrates a tak ďalej, ale to bola ako aj tá infanticida, čo je pre nás dnes nemysliteľné, ale to bolo, keďže to bol malý mestský štát s obmedzenou kapacitou, tak to bola ako forma kontroly populácie, ale dobre, myslím, že sme sa odchodili. Ja som ešte na to USA chcela reagovať. Toto trošku vrátil späť tú diskusiu, pretože myslím si, že nikto nepochybuje ani v sále, ani za týmto stolom, ani medzi našimi divákmi o tom, že náboženstva majú samozrejme istý vysoko humanizačný a civilizačný charakter. Asi aspoň tie, ktoré som spomenul, nie všetky. Tak samozrejme, že iné animistické možno nie, ale dobre, na tomto sa dohodneme. Druhá vec je, je istý rozdiel, veľmi výrazný, medzi antiklerikálnym politickým postojom, ktorý môže byť častokrát liberálny, a medzi faktom, že liberalizmus takisto má svoje inšpirácie častokrát v kresťanskom humanizme, napríklad v prípade Európy. Čiže skúsme sa porozprávať o tom, že prečo sa dnes, špeciálne na Slovensku, liberalizmus posudzuje ako priame opozitum voči tým vplyvom cirkvi, o ktorých sa tu snažíme dnes rozprávať. Ja by som sa ešte aj vrátila k tej otázke, na ktorú som nemala šancu odpovedať o tom slovenskom politickom zmýšľaní, teda nejaké existuje, čo si hovoril. Ja si myslím, že presne keď si to porovnáme s tou Českou republikou, že taký ten prelomový bod u nás je vlastne po tom 89. skutočnosť, že v tom disidentskom hnutí tie cirkevné spoločenstvá katolícke zohrávali pomerne silnú úlohu a automaticky po tej nežnej revolúcii boli títo ľudia vynesení akoby na čelo a akoby sa digitálne obrátilo to všetko, však to sa netýka len, ja neviem, ateizmu, alebo vedecký ateizmus je dneska pomaly nadávka, materializmus, ktorý je tak konotovaný aj nejako úplne inak. Ale akoby sme sa digitálne obrátili a zavrhli všetko to, čo bolo predtým a prijali všetko to, čo nám naservírovali určité skupiny, ktoré vtedy možno boli utláčané, aj tie nie všetci, ale určite tá časť, alebo podstatné tie hnutia disidenti bolo jednak to ochranárske a jednak to cirkevné hnutia. Myslím, že tam tá moc, že vlastne po tom 89. sa kresťansko-demokratické hnutie akoby automaticky dostalo moci. Nehovoriac o silnej podpore Jana Pavla II. Vlastne tomu boju proti socializmu, čo bola jedna z priorít. Takže
tam to nebolo také úplne nezištné, ako by som povedala, ja mám niekedy pocit, že to ani nebola snaha o oslobodenie z týchto kruhov, ale skôr nahradenie jednej určujúcej ideológie druhou. Potom by sme sa mohli niekedy v budúcnosti rozprávať o tom, že prečo strana zelených dnes nehrá žiadnu úlohu v slovenskej politike, ale... Dovolím si tomu ešte jednu poznámku. Čo sa týka toho českého ateizmu versus slovenský dičískom tomu náboženstvu, domnívam sa, že táto rozdiel je ešte ešte hlbšie. V období národného obrodenia, keď české národovúci sa stotožnili s protikatolickým hnutím ľudstvom a začali interpretovať rímskokatolickú cirkev ako nanútenú cudziu a tým pádom pre nich heslo preč od Viedne bolo spojené aj s heslom preč od Ríma, a sa to snažili riešiť potom pokusom za obnovenie husitskej cirkvi alebo tej tzv. Cirkvi československej, ale nemalo to ten dosah asi kvôli tomu, že to nebolo skutočne náboženské hnutie, ale skôr politické národné hnutie. A bolo to skôr taký prestúpeň odchodu od cirkvi ako také, teda v istej forme ateizmu. Česi dnes sú spolu s Francúzmi patria z Ukrajiny a v Európe, kde je najnižšia miera vlastne viery v Boha. A teraz bola nedávno nejaká štúdia, myslím, že americká zverejnená o tom, že v roku 2050 tam bola nejaká projekcia, že budú jednou z prvých krajín, ktorá sa bude môcť vlastne vyhlásiť oficiálne za ateistickú podľa nálad svojho obyvateľstva. Čiže, ale toto nie je celkom podstata našej diskusie, lebo skúsme sa vrátiť na Slovensku a rozprávať sa o tom, že čo je to politický sekularizovaná spoločnosť. Dovolím si predsa sa trošička ešte vrátiť. Totiž tie štatistiky, ktoré sú zverejňované o tom veriaci, neveriaci, sú niekedy problematické. Pretože jednak medzi veriaci častokrát vyslovovaní formálni veriaci, ktorí sú niekde hlásení možno z hľadiska nejakej rodinej alebo politickej tradície, ako to poznáme na Slovensku katolíci, evanjelici. A zase skupina ateistov častokrát nie sú naozaj ateisti v tom pravom slova zmysle. Častokrát vyznávajú rôzne formy iného magického, tak povediať, vyžitia alebo toho myslenia. Magického vyžitia. Áno, áno, to magické myslenie človeku tiež prirodzené je filozoficky o mnoho staršie ako myslenie racionálne. A podľa mňa všetci tí ľudia, čo sa povedia, že sú ateisti a navštevujú astrologov, všelijaké veštice, alebo sa zúčastňujú nejakých duchárskych seansí, nie sú ateisti v pravom slova zmysle. Dobre, čiže a pre nich nemáme ani vo... Nemáme vlastnú kolónku. Nemáme pre nich kolónku, o ktorej si hovoril. Čo sa týka... Pritom je to najrozšírenejšia pravdepodobne ľudová zbožnosť na Slovensku, pretože ezoterické obchody prosperujú vlastne bez ohľadu na ekonomickú situáciu. Ak môžem, to je zrejme nejaká určitá forma spirituality, ale zase ako rovnako možno povedať, že tí, ktorí sa akože hlásia k rímskokatolíckej cirkvi, medzi tými tiež, keby sme spravili, ono samotná cirkev, na jednej strane sú, ja neviem, jasné dogmy a potom príde vyhlásenie, keď Hawkins vydal svoju najnovšiu knihu, tak cirkev skonštatovala, že Boh je gravitácia, že to vôbec nie je proti učeniu cirkvi a že teraz musia vlastne preskúmať, spraviť komisiu, ako to má vplyv na nepoškvrnené počatie. Čiže to neviem, majú taký výraz, že vykláňanie sa z okna, to vykláňanie sa z okna, ktoré produkuje momentálne Vatikán alebo Svätá stolica, je tiež tak veľké, že naozaj to jasné vymedzenie sa, pokiaľ viem, tak kresťan má byť definovaný, že niekto to verí v Boha a Ježiš Kristus ako jeho syna z mŕtvych stanie. Ako to, keby sme šli presne po tomto na Slovensku, tak nie som si istá, aké percento by sme dostali, ale 80% by to asi nebolo. Neviem, by to chcem si povedať. Poďme k tomu sekulárnemu štátu. Ak som skúste obaja hovoril o tom, že to náboženstvo má svoju sociálnu úlohu a spoločnosti, ktoré praktikovali náboženstvo dokonca do určité formy, získali istú evolučnú výhodu pred inými spoločnosťami, napríklad takými, ktoré prinášali ľudské obete alebo nebudovali tú štruktúru nejakej sociálnej starostlivosti alebo toho základného humanizmu, tak ja sa naopak tvrdím, že aj oddelenie náboženstva a politiky bolo veľmi rozumné a prinieslo spoločnostiam, ktoré ho praktizovali, istú tiež
evolučnú výhodu, hlavne v modernej dobe. Prečo? Odpoviem veľmi jednoducho. Náboženstvo, minimálne tie náboženstvá, tie západné Eurázie, to znamená islám, kresťanstvo, judaizmus, operujú s nemennými od Boha, od vyššej moci danými pravdami, s ktorými sa moc nediskutuje. Praktická politika, najmä v spoločnosti, ktorá prežíva fázu rozvoja reforiem spoločenských zmien, je to nevýhodné, pretože praktická politika vyžaduje kompromisy, častokrát veľmi špinavé kompromisy, plus platí to, že keď sa chceme rozvíjať, musíme meniť to staré. Nie vtedy výhodné, keď to staré je potvrdené náboženskou mocou. Napríklad v Európe je vnímané právo ako ľudský spoločenský výtvor. Vyplýva to z toho, že kresťanstvo bolo v podstate disidentskou skupinou v rámci pevne stabilizovanej rímskej ríše s jej právom a aparátom mocenským. Pojem kresťanské právo tým pádom vlastne neexistuje. Existuje kanonické právo, možno cirkvi, upravuje niektoré vnútrocirkevné veci. Áno, ty vlastne hovoríš, že politickým stranám sa oplatí raziť sekularizmus, pretože sa môžu správať ešte neviazanejšie ako doteraz? Troška si to teraz posunú. Si to posunú. Musel som si to domyslieť. Niekedy politickej strane viazanie sa nejakou ideológiou, možno praktickým politikom, ktorým ide o moc, o isté úsilie sa uplatniť v spoločenskom živote, viazanie sa nejakou ideológiou môže spôsobovať svoje problémy. To by som asi dal vystrihnúť, lebo... Ja tvrdím jednu vec, máme teda slovenskú realitu. Zistíme, že socialistickí politici sa mýli pri každej privatizácii, liberálni politici na podíl nemajú problémy s žitím štátnych dotácií, teda liberáli na Slovensku, no zatiaľ čo kresťansko orientovaní častokrát... Vy toho otázku si vyriešili. Tvrdím, že takto, ale proste žijú rozpore aj zvedentne s výrobkou kresťanskou. Ale to je zrejme tá realita, koľký z nás naozaj žijú v súlade s tým, čo hlásajú dôsledne. Tá ľudská... Samozrejme, opravdená otázka, ale v prípade verejne volených postav existuje istá miera napríklad pri spravovaní verejného majetku, verejných zdrojov. Tí politici sa neodlišujú od väčšinovej spoločnosti. To nie je hovorí, preto ich volíme na spoločnosti. Keby sme mali tých naozaj mravných politikov, tak ich pravdepodobne neznesieme, ukameňujeme, pretože sú príliš tým veľkým rozsiahnutelným vzorom alebo tým zrkadlom, do ktorého sa nechceme pozrieť. Ale sa vrátim k tomu sekulárnemu štátu. Skúsime ešte odeda teraz na to. Ale aspoň dve, tri vety zase. Dobre, dve, tri vety, ale potom bude mať Olga 5. Na rozdiel napríklad od islamských spoločností, kde existuje to islamské právo, ktoré je oficiálne nemenné, tým pádom tieto krajiny majú veľký problém, keď chcú niečo reformovať, napríklad prispôsobiť v modernej dobe. Poď to teda 3 lety tak. To bola jedna, ale ešte jedna dozávodí. Dobre, k tým politikom. Áno, je známa vec, že ľudia volia tých, s ktorými sa najviac totožňujú, takže nejaký vysoký ideál na Slovensku asi by bol... Prepáč, že ti do toho skočím, lebo v stredoveku najväčším bestsellerom bola knižka Imitácia Christi, o imitácii Krista, kde ľudia naozaj sa snažili ešte istým spôsobom minimálne si čítať o svojich morálnych vzoroch. Dnes už sa ani také knižky nepredávajú, čiže aj v tom je asi nejaký posun, ale... Je to posun, ktorý vysledol k liberalizácii spoločných 60. rokov. Aj. Pokiaľ dovtedy väčšinou oficiálne existovala nejaká predstava o tom, že by mala existovať nejaká ideológia, ktorý sa na jednotlivec politickom živote a spoločenskom živote podriadiť, či už to bol nacionalizmus, náboženstvo, nejaká revolučná politická ideológia alebo niečo podobné, alebo etatizmus, viera a oddanosť pánu Bohu a cirkvi a podobným, a panovníkovi a štátu. Skôr nástup liberalizmu a orientácia tej individualizmu za ten súkromný život znamenal istú deideologizáciu politiky. Z jednou pohľadu to bolo dobré. Dobre, čiže ty, Dano, vlastne hovoríš, že to magické vyžitie sa rozplynulo v tom vyžití z LSD v 60. rokoch. A teraz ale ti už na chvíľočku zoberiem slovo a poprosím Olgu, aby sa vrátila k tomu, čo začala. A ospravedlňujem sa, lebo ja som bol prvý, proti do toho skočil. Dobre, už medzi tým bolo zase toho povedané. K čomu by som...
Bolo tam viacej veci. Napríklad, keď hovoríme o sekularizme, porovnávame USA, kde áno, náboženstvo, alebo ľudia sú oveľa viacej veriaci, ako predstava, že by ateista kandidoval na vysokú funkciu na prezidenta, je úplne nemysliteľná. Na druhej strane, tie základy sekularizmu, ktorý položili vlastne otcovia, zakladatelia, ktorí paradoxne boli oveľa viacej sekulárni. Čo sa prezradilo teraz? Oveľa viacej sekulárni, ako sú mnohí, alebo väčšina súčasných politikov. Tak existuje tam ten rešpekt pre tú ústavnosť, napríklad to rozhodnutie, myslím, to bol súd v Alabame, kde bol ten monument s tými desatorov vytesanými, ktorí museli spreč, pretože ten rešpekt pre tú ústavu, pre tú odluku cirkvi od štátu je tak silný, že tá predstava, že by existovali na policajných riaditeľstvách kaponky, ako je to na Slovensku, je asi... Proste je to úplne iná tradícia. Zase sú štáty, kde sa deti modlia ráno, kde cirkvi fungujú ako SROčky, čiže to je iná, no, ja by som skopoval, že to je iná forma. Povedať, že to je úplne iná vlastne nejaká tradícia vo vinevej spoločnosti, kde tá odluka je veľmi jasná. U nás akoby po tom 89. a ako ťažko hovoriť iba o Slovensku, pretože ja to vnímam zrejme aj kvôli tomu, že v tej oblasti, ktorej robím, ten tlak, ktorý prichádza aj do Európskej únie, prichádza do Bruselu a práve tieto nové krajiny sú akoby takým trojským koňom, pretože tu zjavne ten vplyv Vatikánu dokáže byť oveľa silnejší a akoby vlastne vpadal tú nohu medzi dvere a cez tieto krajiny Poľsko, Litva, Slovensko a tak ďalej, teraz Maďarsko úplne prekvapivo sa dostáva aj na pôdu, bruselskú pôdu. A čo som ešte chcela povedať, keď hovoríme o tom, že o nejakých ideológiách alebo hodnotách, podľa ktorých sa správajú politici, ale niekedy dojem, ako keby celé tie hodnoty, aj tie kresťanské hodnoty boli tak silno okresané na interrupcie, homosexualitu a eutanáziu, ako keby žiadne iné hodnoty akoby ani neexistovali. Zrejme je to aj tým, že je oveľa ľahšie pre tých politikov starať sa do života iným, ako žiť vlastný život podľa... Toto sa asi dá politicky jednoduchšie proste sprostredkovať tieto témy, ako hovoriť niekomu o magickom vyžití. Nie o magickom vyžití, ako o... Nám až na to copyright, prepážem, ale... Pred chvíľkou som povedal, že praktická politika je už špinavý kompromisov, tak to je asi aj... Ale tie kompromisy sa vždy robia v oblastiach, ktoré, ja neviem, vo vlastnej bytovej otázke, ale zjavne robiť kompromisy v oblastiach, ktoré sa týkajú života iných, ktoré sa týkajú práv homosexuálov žien, tam akoby už tá dobrá vôľa existuje. Lebo myslím si, že existuje istá predstava kresťansko-demokratických strán, teda tých konzervatívnych, lebo treba povedať aj to, že nie všetky v Európe sú také. Väčšina nie je taká, že ako by si chceli za každú cenu udržať monopol v tých témach, v ktorých sa priamo dotýkame akoby ontologických otázok, hej, bytia, nebytia, smrti, nesmrti. A to je jeden z dôvodov, prečo ich to ako prirodzene priťahuje k tomuto, lebo to je to, o čom si oni môžu povedať, že aha, toto sú tie kľúčové otázky, toto sú tie kľúčové témy, o ktorých my musíme rozprávať, lebo potom príde Pietruchová a povie nám strašné veci. Netvrdil by som, akože nikto zistuje kompromisy v týchto otázkach. Napríklad ešte homosexualita, až do, teda nie homosexualita, ale homosexuálny pohľadný styk, bol až do začiatku 60. rokov v podstate trestným činom na území Československa. A ešte za prvé republiky sa reálne títo ľudia boli postihovaní a ten najliberálnejší názor bol takého typu, ktorý sa prezentoval, že sú ubohí mrzačkovia, ktorí k tomu, že sú ubohí, ubohou hračkou prírody, by nemali byť predsa len všetkou spoločnosťou nejako moc prenasadovaní, ale skôr liečení nejako. A došlo sa k istému vývoju, ktorý je kompromisom viacerých názorových prúdov. Ale napríklad, keď sa pozrieme na krajiny ako také Španielsko, je oveľa tradične oveľa silnejšie katolícka krajina a majú uzákonené manželstvo homosexuálov. Čiže ako jedna z mála vlastne európskych krajín. Čiže nie je to len, ako ten vývoj nešiel vďaka, ako ten vývoj šiel vlastne vďaka tomu ľudskoprávnemu hnutiu a ja neviem, druhá vodná feminizmu a tak ďalej, ale ja som ešte chcela niečo. Aj tam treba povedať v tom Španielsku, že aj tam sú proste hlasy vplyvné z prostredia
aj katolické cirkvi, ktoré tieto opatrenia podporili, pretože majú pochopenie pre to, čo môžeme teraz veľmi zhrnúco povedať, že to je moderná spoločnosť jednoducho. A už viem, čo som chcel povedať. Ja si myslím, že pre nás určujúce to, že KDH je, aké je, aj kvôli tomu, ako proste, keď sa pozrieme do roku 98, vznik SDK, 98 to bolo, hej, a tým, že KDH vlastne odišlo z SDK, vzniklo SDK, čiže oni majú potrebu vyhraniť sa úplne jasne voči tomu pomerne liberálnejšiemu SDKu. A toto je zjavne tá agenda, ktorá, ale ja to zase vnímam, ako to je celkový taký nástup, ktorý prichádza z USA, nástup konzervativizmu, ktorý v 90. rokoch proste akoby neexistoval, jasne. Ale vtedy akoby sa budovali tie štruktúry a išlo do toho hromada peňazí a čítala som krásnu knihu porovnávajúcu vlastne tak, ako liberáli a konzervatívci budujú svoje zázemie. Konzervatívci dávajú ohromné peniaze do vlastných think tankov, ktorí robia politiku. To vidíte na Slovensku. Áno, liberáli financujú projekty a pomáhajú iným a musí to byť vždy inovácia a tak ďalej, ale nebudujú sa štruktúry, ako by tie liberálne. Šrošová nadácia nebuduje štruktúry, pomáha iným. A výsledok je potom, že tí konzervatívci majú ešte viacej moci a ešte viacej treba pomáhať tým iným, čiže tí liberáli majú zase menej peniazy na budovanie vlastných štruktúr. Čiže je to taký ten akoby rozdielny prístup týchto dvoch skupín. Jedna orientovaná smerom na pomoc iným, druhá orientovaná smerom na budovanie vlastného zázemia. A veľmi silne to cítiť, hovorím v tej agende, ktorú ja robím, aj na úrovni Bruselu to veľmi, veľmi silne cítiť, že sa prenáša tá agenda z USA, však nakoniec my sme tu mali na Slovensku kampane, ktoré boli nepredstaviteľné predtým. To všetko akoby prichádzalo, nie akoby určite prichádza z USA, kde tiež sa veľmi posilňuje toto hnutie a ja niekedy žasnem, aké štruktúry sú vytvorené, ktoré fungujú na úrovni Bruselu, Štrásburgu a tak ďalej. Čiže hovoriť iba o Slovensku sa nedá, pretože je to súčasťou nejakého globálneho hnutia. Súhlasím s názorom, že sa nedá hovoriť o Slovensku, lebo na Slovensku síce máme nejakú vlastnú tradíciu, ale do veľkej miery sme vždy pod vplyvom aktuálnych vývojov v Európe ako také a možno v širšom rámci tej euroatlantickej civilizácie. Netrúfam si však povedať, nakoľko je reálny faktor rôzneho organizovania alebo rôznych vplyvov, ktoré sa takýmto spôsobom prejavujú. Naopak pozná veľa konzervatívcov, ktorými ako takto tiež rozprávajú celý zdesení toho, ako pôsobí nejaká ľavicovo-liberálna lobby proti ním a nejaké takéto sprísahanie. Takže z tohto pohľadu som trocha taký ako opatrný v hodnotení. Uvedome si aj to, že napríklad KDH sa na Slovensku stáva tak trocha marginálnou stranou. Už pravdepodobne sa mu nepodarí zopakovať dvojciferný volebný výsledok na vyššej vode. Je to zrejme aj znak toho, že príliš radikálna politika v tejto konzervatívnej oblasti, hoci to zaujímavé absurdné spojenie, asi nemá na Slovensku tú oporu, o ktorej sa možno mysleli, že ako má. Možno najväčším nepriateľom klerikalizmu je alkohol, čiže populizmus. Populizmus, no. Dobre, ja vám ďakujem za účasť v našej diskusii. Dúfam, že sa čoskoro uvidíme aj na iných fórach a táto otázka samozrejme bude pravdepodobne veľmi aktuálna, veľmi dlho. Zabudli sme otvoriť jednu vážnu tému, ktorá súvisí vlastne s priamou skúsenosťou Slovenskou s istou formou veľmi vyhraneného teokracie, alebo teda duchovného na čele štátu, čo určite do veľkej miery formovalo aj povojnové politické myslenie a aj po 89., pretože tie neoludácké a neogardistické inšpirácie dnes nájdeme prierezovo vo všetkých politických stranách, idúc od Smeru cez KDH až po, neviem, mimoparlamentné združenie. Ja vám ďakujem aj divákom a prítomným v sále a dúfam, že tento festival sa nám o rok podarí zopakovať už
v takom zabehnutejšom rytme a aj pevne verím so zahraničnými účastníkmi, nie preto, že naši neboli dostatočne dobré, ale je vždy dobré konfrontovať si skúsenosti aspoň z európskych krajín. Ďakujem pekne. Ďakujem Olge, ďakujem za pozvanie. Ďakujem.